Aj na riekach Dunaj a Morava bude bezpečnejšie. Prispieť má k tomu nová záchranná loď, ale aj spojenie informačných systémov záchranárov z Bratislavského kraja a Dolného Rakúska. Na Sútoku si to jednotlivé zložky preverili počas medzinárodného taktického cvičenia. Na kilometri 1880 rieky Dunaj došlo k zrážke rakúskej a slovenskej lode. Následne v jednej z nich vypukol požiar v strojovni. Na pomoc ale priplávala nová záchranná loď, ktorá oheň uhasila. Zranených však bolo 50 ľudí. V tomto prípade išlo našťastie o cvičenie slovenských a rakúskych záchranárov. Cieľom bolo tiež testovanie novej záchrannej lode. Plavidlo dostali hasiči ako súčasť cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskom a Rakúskom v rámci projektu CARES. Bol to jeden obrovský sen hasičov, s ktorými sa na nás obrátili, či by to mohlo možné z cezhraničných eurofondov spraviť. V roku 2011 sme podpísali na tú tému zmluvu, v ktorej boli rôzne neveriacké pohľady. Teraz stačí prejsť 12 krokov za mnou a tá loď tam už v tejto chvíli hasí požiar pri tomto simulovanom cvičení, takže si myslím, že sa podarila dobrá vec. Záchranné plavidlo majú slovenskí hasiči k dispozícii za 350 000 eur. Zasahovať s ním budú počas mimoriadnych udalostí na Dunaji a Morave. Celková hodnota cezhraničného projektu CARES je 880 000 eur. Jeho súčasťou je aj vybudovanie informačných systémov a komunikačných liniek medzi Slovenskom a Rakúskom a školenie jednotlivých tímov. Preverilo to aj ich cvičenie. Toto cvičenie nám prineslo to, že sme si vlastne preverili a preskúšali, precvičili tie veci, ktoré boli cieľom tohto cvičenia, čiže zapojenie novej hasičskej lode Targa do funkcionality, precvičenie komunikácie a informačných systémov, ktorí boli súčasťou tohto europrojektu. A samotné cvičenie nám ukázalo, že funguje to, je na čom stávať a je čo rozvíjať. Cvičenie tak preverilo spoluprácu takmer 140 hasičov, záchranárov a lekárov z rakúskej i slovenskej strany Dunaja. Boli tu tri posádky, dve s lekárom, dve bez lekára, s tým, že celkovo bolo ošetrení ich na slovenskej strane cca 22 pacientov, z toho v tej našej terminológii 6 červení, 7 žltí. Myslím si, že prebehlo to kontinuálne, transport pacientov bez najmenších problémov. Spolupráca bola veľmi dobrá, rýchlo sme sa zorganizovali a tak sme mohli zachrániť všetkých pacientov. Určite to preverilo naše schopnosti, ale ja som prvýkrát na tomto cvičení. Bol som teda na lodi, robil som tu berge triáž, ako to vyprosťovanie, kto pôjde prvý, kto pôjde domov, môže počkať a podobne. Zatiaľ som to nerobil, je to dobré, je to, treba sa na to nachystať, no, treba sa na to pripraviť, aby sme vedeli čo a jak ďalej. Poprosím ťa o informáciu od styčného dôstojníka rakúskych hasičov, či nemajú naloženého na palube niektorého z ich záchranných člnov ťažko zranenú osobu alebo stredne ťažko zranenú osobu. Preveruje počet ľudí, ktorí sú pripravení na transport a ich stav príjem. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.